Míňo, tak si poviem úprimne, že po tretím puldeci to tej postrekovej onej, normálne sebe človek akože zvykne na túto silu, hej? Normálne sa zvykne. Miky, však daj si ešte trošku, lebo v tej špricni už veľa nemám. Juj, ale merkuj. Na dažďovky a husenice. Míňo! Ty po tým pudeci teraz, tak mi začalo hušiť v hlave, jak hukačka, originál jak hukačka. Miky, nechcem nič hovoriť, ale nehučí to náhodou ten váš močink? Co? Nie, kde? Co? Vykradajú banku, banku, vykradajú. Ľudze, ľudze, lupiči, ľudze, lupiči, banku vykrdajú! Miky, však tu máš vysielačku. Tu včelin, urgencia, urgencia. Tu kráľovná, tu kráľovná, že čo? Že urgencia, močink. Hlási poplach! Ideme do akcie!